Na tradičnej veľkej cene mesta Holíč sa 11. júna na strelnici pod Veterným mlynom zišli vyznávači športovej streľby. Súťaž o pohár primátora mesta v spolupráci so Slovenským streleckým zväzom a Krajským streleckým zväzom Trnava pripravil športovo-strelecký klub Beta 77 s finančnou podporou mesta Holíč. Účastníkov prišiel pozdraviť aj primátor Zdenko Čambal. Spolu s organizátormi súťažiacim poprial veľa úspechov a presnú mušku. Výťazom zlúčenej kategórie mužov a juniorov v disciplíne ľubovoľná malokalibrovka 60 sa stal Radoslav Malenovský zo športového centra polície so ziskom 592 bodov. Ako druhý sa umiestnil Marek Mráz z ŠKP Bratislava, tretie miesto obsadil Juraj Marcinka z VTE Nové mesto. V zmiešanej súťaži žien, juniorov, kadetov a kadetiek zvíťazila s celkovým počtom 581 bodov Barbora Zápražná z Ešeská Vyštuk. Druhú priečku obsadila Mária Čenkejová z týmu SAV Bratislava. Ako tretí sa umiestnil Stanislav Babala z Ešeská Šaľa. V kategórii dorastencov a dorasteniek vybojoval prvenstvo so ziskom 577 bodov Rastislav Putnoky z Ešeská Šaľa. Ďalšie dve miesta obsadili Nina Machová zo Šale a Timon Marton z Vyštuku. Putovný pohár primátora mesta si odniesli dvaja najúspešnejší strelci. V kategórii mužov paralympionik Radoslav Malenovský a v kategórii žien Barbora Zápražná.